Čaute všetci, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska sme si prišli zajazdiť s našim XRT-čkom. Sme na takomto place tutok, na takej lúke, pri takom statku. Ideme si tu troška pojazdiť. Nás to sprešuje to auto. Troška nepozornosti, ale by bolo vo mne. Troška práši. Ajaj. No, asi to bude ozaj veľmi krátky video dneska, lebo došli nám baterky. Takže poďme rovno do kamióna, aby sme ho nemuseli trepať v ruke. No, som s ním bol jazdiť 3-krát, dneska 4. Takže už veru dneska toho moc nenabeháme. Ďalšie baterky nemám, zajtra prídem domov. Tak si nabijem baterky a môžem vám natočiť niečo ďalšie. Takže len takto v krátkosti naše XRT-čko, posledné minúty jazdy, pokiaľ idú baterky. Pobeháme, no, keď ideme sa priblížiť ku kamiónu. Nech to nemáme ďaleko. Uvidíme ešte, koľko nám to vydrží. Mám ešte taký kopček. Skúsiť výjsť so slabými baterkami, vyjdeme tam hore. Ja sa zastavím. Tu kanál, ty vole, to je veľký bordel. Ja idem kamerovať. Zrteško to takto troška inou stopou. Ešte by musel ťa niesť hore. Tak nedokázalo zabrzdiť. No, vidíte. Zaprášiť. Tu vyjdeš, to moc cipké. Moc cipké a to by som zaprašil celé auto. Keby som mal možno narýchlo, respektíve nabité baterky, keby som mal, tak by som potiaľ aj vyšiel z tej díry. No a skúsime ešte tuto aspoň zísť dole týmto stroma. Aspoň voľaký záber, taký normálny. Ideme vyskúšať na odraz baterky, koľko vydržia ešte. Ide sa tam skýdáš do tej diery. Hore tým kopcom. To si sa vytrepalo. No. Toto som presne chcel, ale či sa vytrepe hore. Pustím dole raz. Teraz som bol aké zábery, keď už je také krátke video. Som zvedavý, koľko to vydrží na týchto baterkách ešte. Si dáme takto bližšia.
No. Takže asi len takto dneska. Keďže máme vybité baterky. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak sa zatiaľ majte. A nezabudnite nás sledovať.